Kamoši, ideme maximálku na bench, Juraj sa už rovno pripravuje. On má zimný 40 kg. Zvinie to alebo nie? Dávam mu šance tak 50 na 50. Píše dokumentov hneď. Píše dokumentov. Nie si verím. Či dal si pre-workout? Dvojtu. No. Na toto dvojtu. All time PR, all time PR. Pove! Poď, poď, poď! Dávaj, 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 dávaj! Poď! No, nevyšlo, nevyšlo. Na budúce. Škoda. Ale pekne, pekne rýchlo, pekne rýchlo. Čaute kamoši, dneska to bude úplne brutálny tréning hrudníka a veľmi sa na to teším, pretože ideme natáčať s chalami túto z fitka. Vďaka týmto tipom sa naozaj ten hrudník zväčší. No a nezabudnite dole klikať tlačidlo odber, pretože chcem dať do konca roka 20 000 a tento rok bude fakt poriadny content, už mám toho veľa naplánovaného. No a ja idem rovno do fitka za chalami, takže vidíme sa tam. Dávajte. Takže už sme vo fitku tuto s Jurajom, čauko, s Adamom. Instagramy máte samozrejme dole. No a Juraj, povedz, že teda čo dneska ideme. Takže dnes si dáme push day, začneme troma cvikmi na prsiach, dáme dva cvikmi na tricep. Ak si ideme, tak aj ramena možno. A Adam, povedz ti, že jak ideme vlastne tie série. Dáme si 5 sérií, z toho budú 3 do zlyhania a tá 5. séria bude aký super set. Dáme tam aj nejaký downset a tak ďalej, takže bude to celkom sranda. A ideme si teraz rozcvičiť, to vám nebudeme ani natáčať a pomerom na to. Go. Takže máme tu taký menší trik na začiatok, na tlaky s jednoručkami. Veľa ľudí robí tú chybu, keď idú tlaky, majú zápestie otočené do tohto smeru. Ale spoku to vyzerá proste takto, keď úplne rovno. Takto rovno. Lepší spôsob, čo môžete spraviť a zároveň správny, je otočiť zápestie takto. Pretože idú smerom s vláknami. Aký máš najobľúbenejší cvik na prsia? Najobľúbenejší cvik na cecky? Ešte za mňa kladky. Oho. Kladky. Asi tie kladky, no. Hej. Na tých kladkách vieš najlepšie precvičiť, fakt super cvik. Sériu, že sa ide do zlyhania a potom sa zhodí na nejakú menšiu váhu a pojdeme druhýkrát asi do zlyhania. To je posledná séria. Keď dáte takúto si jednu sériu, tak to je reálne 10 minút na pase. Aj to kľudne vyskúšajte, je to fakt zabijak. Rovno ideme teraz na ďalší cvik, to je vlastne multipress. Na výpadu hlavičke. Zaberieme tam trošku tie vrchné prsia. Ďalšie pri tomto cviku je nie vôbec rýchlo, ale ísť pomaly kontrolovanie. Pri tomto pohybe zo spodu do vrchu nezacvaknúť ruky hore, nie sú tie cecky stále pod napätím. A jak idete hore, tak nezacvaknúť, ale hneď dole. Pomaly, pomaly, pomaly. Tento cvik nie je vôbec o váhe, ale tento cvik je, my sme kulturisti, my nie sme powerlifteri. Tento cvik je hlavne o tom, aby ste to poriadne precvičili, precítili a nech máte čo najlepšiu techniku. Keď už idete do zlyhania, nech vám povie, že kamarát alebo sparring partner, tie posledné série potiahnuť hore. Lebo najdôležitejší pohyb je dať to dole, hore nejde až takoto. Ale čo najpomalšie dole, nech to poriadne strečnete, natiahnete, nech eliminujete tie predné ramena, nech to zaberajú iba vrchné prsia. To je inak pravda, že ak vás pri benchi alebo pri tom multipressi, že bolia ramena, tak niečo robíte zle a určite s tým prestanete, alebo niekoho sa spýtate vo fitku, že nech vás naučí techniku, lebo tým proste vôbec neprecvičíte tie prsia, ak máte nejakú bolesť ramen. Ak to nepáči, tak začnite sypať. Presne tak.
Jura, ešte ty povieš, čo to má za to tetovanie? Čo to vlastne znamená? To je vikingská kliatba a tá sa na vás vrhne, keď ma nedáte všetkým follow na Instagram. Teraz ešte ideme na posledné cviky, tuto chalani pôjdu niečo s jednoručkami, to vidíte. A ja pôjdem na pekdeku, to je taký jeden môj z obľúbenejších cvikov. Rýchla anketa sypeš alebo ne? Jasne, že áno. Tak vydávam chalanov, čo chodia, že hodinu a pol proste triceps alebo biceps. Na 30 stačí úplne v pohode nízky objem práce, reálne, že dva cviky alebo jeden cvik úplne stačí. Musíte mať taký výraz tvary ako Juraj teraz. Byť posledný opakovaný. My ideme teraz s Jurajom tento cvik, vlastne bench press na úzko. Juraj povie, že prečo to je dobre. Ten cvik je dobrý preto, lebo je to voľná váha, že stále môžeš navyšovať sa, ale sa môžeš zlepšovať v tom cviku. Trénuješ trošku aj tú stabilitu, vieš si tým prilepšiť aj na normálnom bench pressi. Je to úplne paralel, pretože keď idete na kladkách normálnych, tak tam sa nedá stále navyšovať váha, lebo to by ste boli za pár týždňov proste úplne na maxime. Takže ak chcete fakt naberať, tak toto dosť odporúčame. Tak máme po tréningu, dokončili sme ešte aj ramenárka, ale nejaké máte pocity z toho? Neskutočná pumpa, by som povedal. Parádna pumpa, bola intenzita, všetko. Pumpa 10 z 10, cviky 10 z 10, ale ľudia 0 z 10. Bolo to veľmi preplnené, nechoďte cvičiť takto večer, choďte radšej ráno. A ak by ste chceli ďalšie takéto videá, to s chalami napríklad, tak natočíme niečo na kúpalisku cez leto možno, ak by bol zaujím o to. Takže sa na to môžete tešiť, odoberajte dole kanál, túto chalom Instagramy a máte sa. Seba. Čaute. Napíšte komentáre nejaké. Napíšte, či sypem do komentu. Sypem, nesypem? Prosím. Napíšte do komentu.